Gymnázium v Dubnici nad Váhom v spolupráci s neziskovou organizáciou Iskra nádeje pripravilo benefičný koncert, ktorý sa z dôvodu rekonštrukcie kinosály v Dubnici konal v Dome kultúry v Ilave. Gymnázisti si nacvičili divadelné predstavenie s vianočnou tematikou. U nás na gymnáziu už druhý rok funguje klub mladých filantropov a okrem toho krúžok, ktorý si hovorí pomôž iným, pomôžeš sám sebe. A v rámci tohto krúžku a v rámci klubu sme vyvíjali aktivity spolu s Dubnicou, s mestom, tým spôsobom, že sme pomáhali rodinám, ktoré momentálne sa nachádzajú v hmotnej núdzi. A tak nás napadlo, že čo tak urobiť to trošku profesionálnejšie. A prvá myšlienka skreslila v hlavách dievčat, ktoré sú druháčky na škole, čo je úžasné, lebo my na škole hovoríme, že sme tam dospeláci, ktorí učia niečo študentov a zrazu to prišlo naopak, že študenti, ktorí učia nás dospelákov. A to je na tomto nádherné. Výťažok z benefičnej akcie šiel 4 dubnickým rodinám, ktoré sú v sociálnej núdzi. Nezisková organizácia Iskra nádeje funguje od leta 2009. V podstate tak neoficiálne sme už sa zamerali na podporu sociálne slabším rok dozadu, kde sme s pani riaditeľkou Vančovou robili zbierku potravín od študentov, stravné lístky a tieto lístky a tieto nazbierané veci potraviny sme dávali priamo na Mestský úrad na odbor sociálnych vecí a priamo študenti chodili s touto sociálnou pracovníčkou pani Carachovou do éteru, aby spoznali tieto rodiny. Motivovať dubnických gymnazistov k dobročinnosti a k pomoci druhým ľuďom nebolo ťažké. Som prekvapená, že študenti sami sa ponúkali, že by chceli darovať nejaké veci, či už na Vianoce. Tak som sa šla spýtať pani riaditeľky Vančovej, ako by sme to zrealizovali a bol to jej nápad. Zrodila sa myšlienka, že to motto, že pomôž iným, pomôžeš sebe a išlo to veľmi ľahko a skutočne sme pomáhali týmto rodinám a študenti videli, ako dokážu skutočne niektorí ľudia spadnúť na dno a veľmi rýchlo sa to rozšírilo medzi študentov a tak vznikla taká skupina, kde sa pomáhalo sociálne slabším a takisto aj veľmi pomohli vysokoškoláci, kde prednášam a boli ochotní, keď som prednášala humanizácii, prispäť týmto trpiacim ľuďom a skutočne sa pomohlo veľa ľuďom. Stanislava Čechová, Televízia Považie.